Ale čo to je toto? Pani slečna, krásna vrchná, ale čo je to dnes s vami? Vy ste nejaká taká iná, taká omladená. Čo to je? Neflirtovať a nekurizovať. Myslím, že to máte aj v zmluve však. Nie, ja hovorím len pravdu, nič iné, iba pravdu, ale nie každé žene pristane prirodzená krása, ale vy ste krásna takáto nenamalovaná. Áno. A ja tam. V očiach tam niečo vidím. Neha? Alebo čo to tam je? Nie. Počkajte, vy ste zamilovaná. Ale vy ste zamilovaná. Hey. Čo? No poď si, že do mňa a ja... Áno, a vy si ma hneď zoberiete za ženu však. No tak to by som si pomohla. Zavesiť si na krk pravdobravného chlapa. To mi naozaj nie je treba. Ako keby tých úprimných mužov nebolo okolo mňa už dosť. A máme prípad. Máme prípad. Muž, 19 rokov. Úder do hlavy, krátke bezvedomie. Sťažuje sa na bolesti hlavy, rozmazané videnie, závraty. Aktuálne je somnolentný. Nechcela som ho ovaliť tak silno, ale keby ste vedeli, čo robil, pošiel mi do bytu a začal sa prehrabávať v mojich šuflíkoch, no čo som mala robiť, tak som ho tresla po gebuli bejzbalovou pálkou. Kolega, pôjdete so mnou na sálu. Anizokória, GCS-12, pravdepodobne aj intrakraniálne krvácanie. CT mozgu, biochémia, vykrižiť a nachystať krv, objednajte sálu. Áno. Na CT. Poprosím pripraviť sálu. Vy ste ho zobrali, váš problém. Ale prosím, zariadte, aby som si neslúžil. Prečo vás tak neznáša? No, pretože som krásny, bystrý a on je 100%. Dokáže asi iba 100% zbožňovať a 100% odmietať. A vy v tomto prípade patríte kam? No, ja som si myslela, že ste naozaj bystrý. No, ja by som vás bral hneď. Hneď. Ale ja už som zasnúbený tuto s pani vrchnou sestrou.